Volám sa Martin Hlavňa, mám 28 rokov a pracujem ako programátor. Najviac ma baví natáčať rôzne trailery, promo videá a reklamy. Double Extreme Production sa venujem najmä pred a postprodukcii. To znamená teda prípravu toho, čo sa ide točiť, scenár, nápad. Potom, keď je to natočené, tak je to potrebné zostrihať, vybrať hudbu, dať tomu nejaký finálny tvar. Na oči mi ide práve spomínaný strih. Je to niečo, čomu sa venujem už dlhšie a veľa som sa naučil. Na videoprodukcii ma baví sledovať najmä ten proces výroby. Na YouTube uvidíte napríklad minútové video. Ale za tým minútovým videom sa môžu skrývať hodiny práce. Najviac náročné pri výrobe videí je podľa mňa udržať si v hlave ideu výsledku. Na jednej strane môže byť fajn pri natáčaní byť flexibilný a snažiť sa prispôsobiť situácii, ale treba si veľmi dávať pozor, aby ste potom pri postprodukcii nezistili, že máte nesúrodé zábery a v podstate potrebujete natáčať niektoré veci znova. Správne video by malo obsahovať nejakú myšlienku, niečo, čo chceme odovzdať divákovi.